kto so zdravou mysľou by dobrovoľne išiel hrať túto hru? Jasne, zabudol som. Motivácia. Čaute, milí zemi, ja som Šúcov videjku z hry Super Meat Boy po asi 3-mesačnej predstavke. Tu máme, predstavte si, ďalší diel tejto úžasnej hry. A z nejakého neznámeho dôvodu mám nemám odpojený kontrol, našťastie. Výborné. Dobre, ideme do chapteru 3. The Salt Factory, alebo solné tieto. Solná tovareň, tovareň na sol, presne tak. Takže ideme do prvého levelu. Takže... dobre, kontrolky som nezabudol, našťastie. Aha, dobre, takže toto bude niečo takéto. Aha, dobre, takže to bude takto. Tak fajn. Buď múdry, buď presný, buď precízny. Ne. No tak. Poď, toto dáme. Toto není až také zložité. Aha, dobre. Zdáme, čo sa. Nevadí. Nice! Dokonca na A+! Jak páni sme to teraz dali. Jak najvačší páni. No dobre. O, ježišmarja. Počkaj, to idem dole alebo hore? Skúsim ísť dole. Aha, bandáž. Alebo leukoplast, alebo jak sa tam hovorí. Tak poď, tak poď, tak poď. Veď som skákal, nevadí. Ja hrozne toto chcem zbierať. Ja hrozne vždycky chcem zbierať všetky veci, čo sú k dispozícii v hre na zbieranie. Ale potom hrozne veľakrát veci doseriem na úplne jednoduchých častiach. Napríklad túto, pretože ja dement, toto hrám s joystickom, ktorý je hrozne citlivý a hrozne nevyspytateľný v mojich rukách. Ach, do zadku. Ups. Nevadí. Ja sa teraz snažím hlavne ísť na A+ka, na A+ hodnotenie. Lebo... aha, what? Ja sa teraz snažím ísť hlavne na A+... skáč. Skáč, ty vole, skáč. Čo neskáčeš? To asi kvôli tomu, že... Moja je to vina, pretože neviem túto hru hrať, ja neporiadam. Tak, kľud, ukľudni sa. Calm down, motherfucker. Aha. Neviem prečo, táto hra mi hrozne pripomína, čo som si teraz nedávno kúpil, Ultimate Chicken Horse. To aj tam vždycky prestrelím všetky tie skoky. Všetky tie také tesné skoky. A to má dosť sere akože. Ja furt mám tendenciu pri týchto hrách držať zrýchlovacie tlačítko. Toto R2 napríklad. A proste nevždy sa mi to vyplatí. Proste tam sa začnem nejak klzať. A ty vole, ja už som koľkokrát na tomto leveli zhebol. Are you teraz vyjebávať so mnou? To vážne? Ja som jak na skurvenej ľadovej ploche. Klžem sa. Hrozne moc. Dobre, ups. Aha, dobre. Aha, dobre, choď. Jo. Toto tu fakt výborne dali, takto nablízko, ten pohľad. Aby som nemohol vedieť, že kam idem. Neviem prečo, ale zrazu ten skok mi príde hrozne taký zaťažený. Ako keby to meso bolo priťažené o nejakých pár kil, čo si dalo trojitú večeru pred tým, než sme išli hrať. Sa naložilo kuracím naše mesíčko. Naše játra, alebo čo to je? Jak sa tomu hovorí, neviem. Neviem, jak sa u nás hovorí játram. Ale dobre, zatiaľ to je celkom dobre. Zatiaľ nejsem nejak moc nasraný. Ale... fajn. To bolo tesné. Drbla mi hra. No nevadí, tak po menších technických problémoch, čo mi spadla hra, po tom, čo som potreboval s niekým hovoriť, čo niekto ma potreboval,
Sme späť. A už začínam v tom celkom slušne failovať, musím uznať. Toto bolo celkom slušné. Ale tak do... Bíčich vajec. Skoč. Tak. Tak, hop. Ale, dobre. Ale to fakt som skočil priamo do toho. Predtým som to normálne dal ten skok asi dvakrát. Jak to, že som ho nedal teraz? Toto sa môže podariť iba mne. Toto sa môže podariť iba mne. Takýto shit sa môže podariť iba mne. Povedzme si pravdu, takýto shit sa môže podariť iba mne. Aha, poď, poď. Jo, na plus dokonca. Šťastie v nešťastí normálne. Up. Aha, dobre, tak to nič. A tak... aha, takže toto je takto. Oboj strany. Shit! Toto je takáto oboj strana dohoda. Letím priamo do toho. Zase. Ja mám proste na toto niekedy fakt celkom solidné šťastie. Zase. No tak, poď. Dobre. Nevadí. Vadí. Ale takto fakt. Ale celkom lepšie sa mi darí, keď mám teraz šprintovaciu páčku nariadenú na ľavú ruku. Lebo akože pravá ruka sa teraz môže kompletne sústrediť a všetky sily orientovať len na skákanie. A teraz ma tá mrčka bolí. Aha. No, dobre, nevadí. Poď. Zase! Nie som ešte nasilný. Ne, práve že ne. Poď! Nice. Bolí ma teraz ale ruka z tejto mrdákoviny. To už idem 16 minút, ani som si to nevedel. Dobre, nevadí, ideme ďalej. Oh. What? Čo sa to tu deje? Počkaj, to sa musím nechať vyšvihnúť? Aha, jasné, chápem. Len mne tu ide teraz o ten najlepší čas. Aha, lol. Lol. To dobre vymysleli, to musím uznať, to celkom lišiacky vymysleli. Ja mám to! Za koľko? Za 5 sekúnd? Či za 6? Nejak tak. No. Vidíte, že sa to dá. Vidíte, že sa to dá aj rýchlejšie. No, dobre, zbol som. Ale. Nice. Za koľko? 4,50, slušné. Tak to mi celkom dobre išlo. Nice. Tak. Dobre. Ale. Fú, ty vole, toto bolo tesné. Teraz si začínam uvedomovať, že táto hra není až taká ťažká. Tam ide hlavne len o to, že veľa toho dosíram úplne sám vlastnou hlúposťou. Dal som to. Dokonca na plus. Pekne. Ide sa ďalej. Aj, raketky. Ne. Ty vole, tá jedna bola celkom ešte tesne. Ty vole, to normálne, takto to ma idú zničiť. Aha, takže takto. Ne, to som nechcel. No, ja viem, čo chcem. Ja sa chcem odraziť od tej steny, keď budem v najvyššej rýchlosti. Ne, pekne.
Nice. Zase na plus, výborné. No ale ja som in fire. Moje ruky sú v jednom ohni. Takto sa to robí, dámy a páni. Ups, dobre. Nice. Tak len. Ups, dobre. Výjeb. Ne až tak moc. Ale, to som mal ísť hlbšie. Ale, ja som chcel tam ten leukoplast zobrať. Zase som to posral. Nie, to sa musím furt hýbať. To dám. Ja sa musím furt hýbať. Tak, nice. Aha. Tak, ne, dobre. Zase výmena paprčí. Výmena stráže na rozloženie energie potrebné pre dokončenie aspoň 15 levelov dneska. Jak to mám dať? Ja sa na to ale nechcem vysrať na tú bandáž. Či čo to je? Nasrať, dobre. Nemám to, nevadí, neriešim. Ou. Nahajnačko, menšia. Dobre. Ups, ale ne, toto ne. Ne. Nezrýchluj, mrcho. Čo? Á. Ne. Ďalšia úroveň. Žiadna ďalšia úroveň. Toto dám. To som dostral. Povedzme si pravdu. Ja sa nikdy nedokážem trafiť do tých správnych medzier. To bolo tesné, výborné. Fajn, ideme ďalej. Dobre, tam uznávam. Tam celkom solídne sklamali skilly mojich prsíkov. Ale tak, ja stláčam, kontroler nereaguje, z nejakého neznámého dôvodu. Dobre. Vždy do toho trafím. Ja neviem, prečo to je také prečo to je také smrtiace? Osne sú v tom prístroji. Nie na tom prístroji. Nice, výborne. Výborne vyriešené. Dobre, zvládli sme to bez menších problémov. Do hajzlu. Ale vidím, že tie osne mi celkom, že tie cirkulárky mi celkom dobre posrali reframe rate. Takže toto bude celkom solidne v prdeli. Ne. Ja vždy skapínam na tej istej cirkulárky. No, dobre, práve som to teraz zakrikol. Aspoň, že to. Tam ma to len lízlo, ty vole, ale... Zas. Ale toto už ma celkom začína aj srať. Dobre. Fajn. Díky bohu. Fajn, toto máme z krku. Oha, okej, toto je... Taký klasický... platformer. Alebo ani ne. Veď ja som sa... Vy to nevidíte, ale ja... dosť agresívne stláčam to X-ko. Pretože začínam byť dosť nasraný na to, že proste mi kontrola nespolupracuje so mnou. Ja to rozdupem. Ja to jedného dňa určite rozdupem. Keď už nie od nervov, tak už kvôli tomu, že budem mať nový. A furt niekto so mnou chce hovoriť! No ne, nestačí pozornosť mojich rodičov, že si myslíš, že akože som závislý na videohrách. Ne, ja musím mať ešte... pozornosť od... ľudí proste, ktorých nepoznám a ktorí proste potrebujú moje služby. Bohužiaľ. Grafické. Grafické služby. Ako amatérskeho grafika. Dobre.
Aha, to ma rozdupalo. Ja som tak moc naivný. Oh, for fuck's sake! Toto ražiť. Ja nechcem mať na týchto leveloch taký zlý čas. Tento shit je easy as fuck. Každý štvrtý krát mi to ne... Každý štvrtý krát mi nefunguje skok. Pokiaľ ho nestlačím, kurva, silno. Ne. Ten posledný level ja dám. Ja ho dám. Ja vám hovorím, ja ho dám. Ja ho dám na A+. Ja ho dám na A+, ak ne, tak ja ho dám na A+. Nech sa deje čokoľvek. Je to easy level, ktorý som proste iba dojebal svojou hlúposťou. ZAS! Ak ste taký pozornejší, už určite ste si všimli, že začínam strácať tú moju pozitívnu morálku. Rozduk ma prosím. O, dras sa a neser. A neser, pičo. Dobre. Chcel som ísť iba 25 minút. Prerozžil som si to opäť. Z toho dôvodu, lebo za prvé som nešikovný, za druhé moje počítače v prdeli a za tretie, pretože furt po mne niekto niečo chce na tým zvyku. Preto to tu dneska takto ukončujem v takejto trošičku depresívnejšej nálade, pretože aj ten posledný level ma celkom slušne vytočil. Nevadí. Ďakujem, že ste pozreli ďalšie videjko z hry Super Meat Boy. Dúfam, že sa vám ľúbilo. Ak áno, určite nezabudnite like pre ďalšie epizódy z tejto hry, ktorá postupne začína byť ťažšia. I keď podľa mňa tie levely začínajú byť ťažšie už od tej prvej časti. Už od prvej časti to bolo dosť náročné, teraz to začína byť akurát iba proste hra o to, či mi rupnú nervy. No nič, ešte raz díky, že ste kúkali, vidíme sa na budúce, tak zatiaľ salut. Povedz mi jeden dobrý dôvod, prečo by si nemohol. Pretože si pusy, zo strana pusy. Kto sa spomne, čo chce, kurva mač? You picked the wrong house, fool! Učíš sa, matko, alebo začne nosiť kondicionér.